minister obrany Robert Kaliňák. Takto, jak vidíte, ste vo vojenskom paláci v malé PC Pezinok. PC Pezinok vyhral FIFU. Dobre, Rob. Mám to iba na minútu 49. Ešte, jak vidíte, kúkajte tuto dve špiny, tuto dole. Kúkajte, jak im kopne do papule. No. Ten, čo točí môj režisér, je takýto. No, ja sa takto tvári a takto sa nám hodí. Normálne, že... A normálne, že... Vidíte? No, jak vidíte. Takto sa to delá, keď nemajú ženy kondom. A takto sa to delá, keď robotníci pracujú. Ja som jeden z nich. A netráp. Už len 41 sekúnd. Netrápte sa. Vyvolajte mňa. Srandoviny v more. Urobím falošnú facku. Falošná facka. Ja to viem. Touto ručičkou. Toto ma bolelo. Rýchlo, aj to zbombarduj, rýchlo, kým máme čas. Bože, takto to robí Fico. Tak vidíte.